Takže ja sa snažím koncentrovať naozaj na tie techniky, ktoré vedú k tej kvalite priebehu pohybu a ku kvalite pohybu vôbec. Ale samozrejme, že musíme byť nielen profesionáli, ale musíme byť aj spontánni ľudia. Letošní Stardance se nám překlopila do druhé poloviny, ale většinou se řeší především VIP osobnosti, ale co profesionální tanečníci? Tí tanečníci sú v svojom profesionálnom živote všetci už takí dobrí, že sú to vlastne zvyknutí, lebo taká profesionálna tanečná kariéra nie je žiadna sranda. To trénujete denne tak 6 hodín a vydržať s tým partnerom je dosť tvrdý kúsok, hlavne po psychickej stránke. Ak je to po telesnej veľmi ťažké, tak po psychickej možno ešte horšie. Takže my sme všetci zvyknutí robiť kompromisy a hľadať na partnerovi to najlepšie, čo sa dá. Takže oni sú už aj veľmi dobrí pedagógovia a sú na to pripravení. Takže ja si myslím, že pre nich je to jednoducho kus ich profesionality. A co to pro ně vlastně všechno znamená, když přijmou nabídku do Stardance? Tak napríklad, keby som sa vás opýtala, že mi máte menovať 3 svetových tanečníkov, dáte to? A v takom prostredí my žijeme, nás nikto nepozná. My môžeme byť 10-násobní majstri sveta, my môžeme byť naozaj aj v balete solista najväčších divadiel na svete a nikto nevie naše meno. Takže my sme vlastne všetci neuveriteľne vďační za Stardance. A každý je vďačný, kto dostane ponuku a kto to tu smie robiť. Pretože konečne sa vďaka tomu reflektoru, ktorý je smerovaný právom na tie hviezdy, dostane aspoň trošičku svetla aj na nás. A za to sme my nesmierne vďační. A vy jako porodci připravujete se třeba nějak na ten díl? Vy vlastně vidíte ty páry tancovat až opravdu během toho přímého přenosu, je to pravda? Áno, je to pravda. A co je pro vás takové nejdůležitější, aby ten pár na tom parkete předvedl? Tak ja som v tej porote iste z trošku iného dôvodu, možno ako Genia Gencer. Takže ja sa snažím koncentrovať naozaj na tie techniky, ktoré vedú k tej kvalite priebehu pohybu a ku kvalite pohybu vôbec. Ale samozrejme, že musíme byť nielen profesionáli, ale musíme byť aj spontánni ľudia, pretože ono to nie je také ľahké si tam sadnúť a povedať niečo vecné a neublížiť, pretože nikto z nás nechce tým hviezdam ani tým tanečníkom ublížiť. Takže chceme hovoriť láskavé slova a aspoň trošku pravdy. Takže ono nie je to také ľahké, ako to možno na prvý pohľad vyzerá. Tím zbylým tanečním párům, co byste vzkázala, protože budou mít teď 2 tance, budou mít ve finále 4 tance, tak na co se mají třeba soustředit, na co se mají zaměřit? No hlavne neupadať na mysli, aby z toho nejak, keď sú moc zúfali, tak to potom berie aj akože kvalitu tomu telu. Takže hlavne sa na to majú tešiť a majú si to užiť, pretože keď sa na to budú spätne pozerať, tak podobne ako väčšina tých, ktorí tu už boli tie 10 ročia, budú na to spomínať ako na ten najkrajší čas, ktorý vôbec zažili profesionálne. Takže majú sa snažiť si z toho kúsok toho šťastia zobrať už teraz, lebo potom už budú len spomínať. Perfektní, tak moc děkujeme. Ďakujem aj ja. Že nám se udělalo.